fakt jako chráněný. Možná tady trošku odsekněte, protože těch pytlů máme hodně, tak odsekněte trošku tady ty linie a dejte to ještě podstat. Rozdiel oproti Leopardu 1 je zavedenie digitálneho systému riadenia barvy. Nabíjač, ktorý má svoje miesto vo väži vľavo, má za úlohu nabíjať kanón a obidva guľomety, z ktorých jeden sa nachádza vo vnútri väže a druhý na väži, ktorý môže slúžiť aj na protileteckú sebaobranu. Teraz sa vám zdraví nabíjač tanku. Na pravej strane väže má svoje miesto veliteľ tanku, on velí vozidlu aj osádke. Diagonálne pod veliteľom vo väži je miesto pre strelca, ktorý má zodpovednosť za pohyb kanónu, sledovanie terénu a možných cieľov, mierenie a streľbu tak z kanóna, ako aj z motorného guľometu. Teraz sa vám zdraví strelec tanku. Medzi tým sa nám k tanku Leopard 2 a 4 pridáva aj tank T-72M1, ktorý odprezentujú taktiež príslušníci 14. tankového práporu Strebišov. Osádku tanku tvoria traja muži, a to sú veliteľ tanku, vodič tanku a strelec tanku. Dĺžka tanku je viac ako 9,5 metra, jeho šírka je viac ako 3,5 metra a výška viac ako 2 metra. Teraz sa nám tank T-72 presúva do svojho hlavného palubného postavenia. Výkon motora 810 koní, poloautomatická prevodovka, má gumové pásy, čo znamená menej vibrácií, menej hluku, tak žiadna potreba údržby od posádky. Príslušníci rodného prieskumu 65.
spolu s okolitým prostredím. Okrem ostreľovacích zbraní zároveň môžete pred priestorom hlavnej tribúny vidieť plochie, že po zastavení systémy stavia práve na odber. Vážení diváci, dôležitá k vedeniu trestnej palby. Delostrelec je stále rozhodujúcim krokom v pozemných bitkách. Vážení diváci, jednotka bola napadnutá z 9. hodiny ťažkou palbou z nepriateľských pozícií. Prekonaniu protitankovej priekopy. Rýchlosť značku je 50 km a dojazd bez prídavných súdov je 500 km. Samotné položenie mostovky trvá 3 minúty. Vážení diváci, držte palce vodičovi, aby sa mu podarilo prekonať položenú mostovku od pozemného stredu. Účastných konfliktov, vrátane tých, ktoré sa odohrávajú z systému tzv. Dronu, ktorý s zákopovým systémom aj naďalej lieta a útočiacej jednotke poskytuje spravodranov proti dronom i radioelektronickým frekvencie, na ktoré bojí sa. Zákop, ktorý vidíte pred sebou, nie je len výkop zemi, je to obranná línia, logistické centrum, ale aj východiskový útočný bod. V moderných podmienkach je často vybavený pevnými opornými bodmi, spojovacími chodbami, krytými. V tejto chvíli priblížime činnosť zdravotníkov, ktorí budú vykonávať ošetrenie raneného počas. Taktické ošetrenie ranených, ktorý pozostáva z niekoľkých. Vážení diváci, v tejto chvíli máte možnosť a slušných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky, týchto vrtuľníkov, vyroleteckého zápisníku, Kalašvili, M17 a v neposlednom rade vrtuľník UA-60 Embraer, vrtuľník UA-60 Embraer, lopatky musia, alebo rotory musia zvládnuť udržať váhu vrtuľníka vo neužalej hodnotili, musia vzniká vykacie prístroje. Vážení diváci, v tomto momente môžete vidieť odveď vrtuľníka UA-60 Embraer, útočných síl ozbrojených síl Slovenskej republiky. Nástražný výlučný systém neaktivoval. Činnosť v tomto ochrannom obleku vylučuje použitie zbraní. Potiahnutím za lano sa podarilo vytvoriť vizuálny kontakt s robotom. Podľa výsledkov prieskumu vnútorného nárazu vychlenej kvapaliny nástražný výlučný systém doslova rozbije rozplyv. Rozvinutej nemeckej línie vidíme aj bežičke rôznymi sieťovanými, lotovanými nástavbami, ktoré majú chrániť posádku predovšetkým obvinenej techniky. Pripomínam, že Červená armáda rokov 44-45 vojenský súd v tom horšom prípade bez popravčiu čatu pre veliteľa jednotky. Osvojili určité princípy, tak blížiť sa vedeme sovietské veľmi efektívne manévrovať pešými, dosť výrazne zvrátiť vývoj situácie. Čiže posádka a Nemci prichádzajú veľmi palebný prostriedok predovšetkým na boj proti obrneným prostriedkom protivníka. Spoza stromov už nastupuje aj D. Sa nevedú prepravovať, bola to len delostranská podpora, alebo malo to... Práve aj v tomto momente, kedy sa štupný vysúva americkej techniky. Američanom
príslušníkmi NKVD a vypočúvaní, častokrát obvinení z toho, že sa príliš bratali s neskorším protivníkom. Musíme si uvedomiť, že ešte síce končila vojna, Američania a Sovieti